asi sa mi zdá, že sme všetci, či môžeme, vážení členovia snemu, milí hostia, vážení prítomní, súľade s tematickým plánom zasadnutia orgánov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pre rok 2017 dokonania republikovoľného zhromaždenia sa schádzame na dnešnom 11. zasadnutí snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Dovolte, aby som vás, členov snemu, ako aj predsedu a členov kontrolnej revíznej komisie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v mene prezídia čo najsrdečnejšie privítal. Ďalej budeme pokračovať v súlade s návrhom programu, ktorý ste obdržali písomne s pozvánkou. Program je v súlade s schváleným tematickým plánom zasadnutí orgánov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky na rok 2011 do konania republikovoľného zhromaždenia. I napriek tomu sa pýtam, či má niekto pripomienky k programu, pokiaľ nedávam hlasovať. Má niekto do programu? Nikto? Čiže dávam hlasovať, kto je za, aby dnešné zasadnutie rokovalo sa podľa programu uvedené v pozvánke. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Čiže konštatujem, že program rokovania bol schválený jednomyselne. Vážené dámy a páni, teraz prikročíme k voľbe návrhu komisie. Prezidium dobrovoľnej požiarnej ochrany odporúča návrhu komisiu zložení predseda, tradične doktor Imrich Kolbák. Ďalší členovia je František Daniš a Sergej Laborecký. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za, aby návrhová komisia pracovala predloženým zložení. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Čiže zase konštatujem, že návrhová komisia bola schválená jednomyselne. Prosím členov, aby v priebehu rokovania sa ujali svoje funkcie. Ďalší bod rokovania budeme pokračovať predložením správy o činnosti prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany ostatného zasadnutia snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktoré sa konalo 26. novembra 2016 v Bratislave. Odozdávam slovo pánu Jozefovi Strakovi, členovi prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany, aby uvedenú správu o činnosti prezídia predložil. okresných, respektíve územných súťaží fyzického dorastu.
Podľa 4. bodu zasadnutia bolo prerokované a schválené vyhodnotenie obvodových súťaží dobrovoľných hasičských zborov. Na programe 5. bodu zasadnutia bolo prerokovaný návrh na zmenu titulu Zaslúžili čeleň dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, a to v roku 2017, ktorý bol schválený s pripomienkami a doplnením. V 6. bode členovia prezidia prerokovali a schválili organizačné zabezpečenie a udelenie titulu Zaslúžili člen dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v roku 2017, ktorý sa bude konať 4.4.2017 v Žiline. Sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky bolo uložené zabezpečiť úlohy súvisiace bezproblémovým priebehom tejto akcie. V 7. bode zasadnutia prezidium prerokovalo a schválilo vyhodnotenie 10. zasadnutia snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktorý sa konal dňa 26.11.2016 v Bratislave. V 8. bode prerokovania prezidium prerokovalo a zobralo na vedomie stav členskej základne dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a inkaso členských príspevkov ku dňu 30.11.2016. Podľa 9. bodu rokovania členovia prezidia informovali konkrétne o zásahoch a represívnej činnosti dobrovoľných hasičských zborov obcí po svojich krajoch. Bude rôzne. Prezidium prerokovalo nasledovné body. Za A. Zobralo na vedomie návrh na zrušenie súťažných disciplín pravidla pre celoštátnu hru Plameň a materiál odporúčilo vrátiť na prerokovanie Republikovej komisie mládeže dobrovoľnej požiarnej ochrany. Za B. Zobralo na vedomie informáciu o zahájení inšpekcie práce dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Za C. Zobralo na vedomie rozhodnutie okresného úradu Martin. Za D. Schválilo konečnú gramatickú a štyristickú korektúru nového znenia stavov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Za E. Zobralo na vedomie informáciu o požiadavkách o zaradenie požiarného útoku do postupových kôl a materiál odporúčilo na prerokovanie v Republikovej komisii mládeže dobrovoľnej požiarnej ochrany. Za F. Zobralo na vedomie návrh na organizovanie majstrovstiev Slovenskej republiky v behu na 60 metrov s prekážkami a materiál odporúčilo na prerokovanie Republikovej komisii mládeže dobrovoľnej požiarnej ochrany. Druhýkrát sa členovia prezidia zišli dňa 26. januára 2017. Tu sa v Bratislave uskutočnilo zasadnutie, ktoré otvoril prezident a rokovanie aj viedol a oboznámil zároveň prítomných členov s programom rokovania, ktorý bol jednomyselne schválený. Po kontrole podania uznesení prezidium prerokovalo a schválilo návrh na zvolanie dnešného 11. zasadnutia snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany uložilo zabezpečiť realizáciu úloh súvisiacich s jeho prípravou a priebehom. V 3. bode zasadnutia prezidium prerokovalo a schválilo organizačné zabezpečenie územných kôl hry Plameň v roku 2017. Sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany uložilo v marci 2017 zaslať schválené organizačné zabezpečenie územných kôl hry Plameň na všetky územné výbory dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktoré si vypracujú vlastné organizačné zabezpečenia územných kôl hry Plameň. Podľa 4. bodu zasadnutia bolo prerokované a schválené organizačné zabezpečenie územných súťaží hasičského dorastu v roku 2017. Prezidium dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky odporúčilo územné súťaže uskutočniť v termíne do 18.6.2017. Ďalej sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany uložilo v marci 2017 zaslať schválené organizačné zabezpečenie územných súťaží hasičského dorastu na všetky územné výbory dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktoré si vypracujú taktiež vlastné organizačné zabezpečenie.
ďalšom bode rokovania prezidium schválilo organizačné zabezpečenie obvodnových a územných súťaží dobrovoľných hasičských zborov v roku 2017. Prezidium odporúčilo obvodové a územné súťaže dobrovoľných hasičských zborov vykonať v termíne do 18.6.2017 a do 7 dní od konania zasadná sekretária dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky ich vyhodnotenie. Ďalej sekretária dobrovoľnej požiarnej ochrany uložilo v marci 2017 zaslať schválené organizačné zabezpečenia obvodových a územných súťaží dobrovoľných hasičských zborov na všetky územné výbory dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktoré si vypracujú taktiež vlastné organizačné zabezpečenia. Podľa 6. bodu rokovania členovia prezídia zobrali na vedomie stav členskej základne a inkaso členských príspevkov za rok 2016 ku dňu 31.12.2016 a inkaso členských príspevkov na rok 2017 a to po dňu 31.12.2016. V 7. bode rokovania generálny sekretár dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky informoval o prebiehajúcich prípravách na republikové valné zhromaždenie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktoré sa uskutoční dňa 22.4.2017 v Bratislave. V zmysle 8. bodu rokovania členovia prezídia informovali konkrétne o zásahoch a o represívnej činnosti dobrovoľných hasičských zborov obcí vo svojich krajoch. Tretíkrát sa členovia prezídia zišli dňa 24. marca 2017 v Bratislave na 27. rokovaní prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Rokovanie otvoril a viedol prezident dobrovoľnej požiarnej ochrany a zároveň oboznámil prítomných členov s programom rokovania, ktorý bol jednomyselne schválený. Po kontrole plnenia uznesení prezidium zobralo na vedomie informáciu generálneho sekretára o spracovaní správy o činnosti dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky od ostatného republikového valného zhromaždenia delegátov okresných výborov dobrovoľnej požiarnej ochrany a územných výborov dobrovoľnej požiarnej ochrany v roku 2017, ako aj o tom, že dobrovoľná požiarná ochrana Slovenskej republiky zabezpečuje vydanie správy knižnou formou, ktorá bude na republikovom valnom zhromaždení dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky rozdaná všetkým účastníkom. V treťom bode rokovania členovia prezídia odsúhlasili s doplnením návrhy spracovaných materiálov k republikovému valnému zhromaždeniu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Súčasne generálny sekretár informoval prítomných členov a o zabezpečení a o prebiehajúcich prípravách na republikové valné zhromaždenie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktoré sa uskutoční dňa 22.4.2017 v Bratislave. Vo štvrtom bode zasadnutia prezidium prerokovalo a zobralo na vedomie správu o hospodárení dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky za rok 2016 a predsedovi Republikovej ekonomickej komisie dobrovoľnej požiarnej ochrany uložilo správu predložiť na 11. snem dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky na schválenie. Podľa 5. bodu rokovania prezidium prerokovalo a zobralo na vedomie návrh rozpočtu vlastných finančných prostriedkov dobrovoľnej požiarnej ochrany na rok 2017. Predsedovi Republikovej ekonomickej komisie dobrovoľnej požiarnej ochrany uložilo návrh rozpočtu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pre rok 2017 predložiť na schválenie 11. snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Ďalej na programe 6. bodu bolo prerokovanie návrhov na schválenie vyznamenania Rad svätého Floriana, ktorý členovia prezídia schválili s doplnením. V zmysle 7. bodu rokovania členovia prezídia schválili pripomienkou návrh na udelenie medaily za zásluhy o výcvik Miloslava Šmita a ďalej sekretária dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky uložil medaily v 4. mesiaci v roku 2017 vyexpedovať na územné organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktoré ich pri vhodnej príležitosti odovzdajú
schváleným členom a funkcionárom. V 8. bode rokovania prezidium dobrovoľnej požiarnej ochrany prerokovalo a schválilo návrh na udelenie odznaku odbornosti preventivár a ďalej sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany uložilo v 4. mesiaci 2017 taktiež vyexpedovať schválené oznaky na príslušné územné organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany. V 9. bode zasadnutia prezidium prerokovalo a schválilo informáciu o činnosti odbornej školy dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky za rok 2016. Republikovému výcvikovému štábu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky uložilo vyhodnotenie priebehu odbornej prípravy členov a funkcionárov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky za prvý pol rok 2017 predložiť na rokovanie prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v 9. mesiaci, a to v roku 2017. Podľa 10. bodu rokovania členovia prezidia zobrali na vedomie stav členskej základne dobrovoľnej požiarnej ochrany a inkaso členských príspevkov ku dňu 28.2.2017. V 11. bode zasadnutia členovia prezidia informovali konkrétne o zásahoch represívnej činnosti dobrovoľnej hasičských zborov vo svojich krajoch. V bode rôzne prezidium prerokovalo na svedobné bode. V bode G schválilo postupový kľúč na majstrovstvá Slovenska v behu na 60 metrov cez prekážky a zabezpečenie nákupu prekážok. Za H schválilo návrhy na povýšenie, priznanie a prepožičanie hasičských hodností v skupine inšpektorov v kvartáli 2017 sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany bolo zároveň vložené a schválené hodnosti zaviesť do databázy a výpis schválených hodností zaslať na príslušné územné organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktoré hodnosti zavedú do evidencie a výpis zašlú na zainteresované dobrovoľné hasičské zbory. Za I schválilo s pripomienkou a doplnením návrhy na udelenie vyznamenaní dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a ďalej sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky bolo uložené vyznamenanie vyexpedovať na príslušné územné organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Za je zobralo na vedomie vyjadrenie ministerstva vnútra Slovenskej republiky ku žiadosti o poskytnutie informácie od územných výborov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Humenné. Ďalej sekretariátu bolo uložené alebo odporúčilo zaslať na územný výbor DPO Slovenskej republiky Humenné list ohľadom ich vedomosti o aktivitách tajomníka územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Humenné pána Červíka. Zaká schválilo návrhy na prijatie členov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky prezidentom Slovenskej republiky za L. Schválilo pripomienkou návrhy na prijatie členov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky predsedom vlády Slovenskej republiky a ministrom vnútra Slovenskej republiky pánom Kaliňákom. Za M. Zobralo na vedomie zoznam kandidátov na prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Po N zobralo na vedomie zoznam kandidátov na generálneho sekretára dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Po O zobralo na vedomie sťažnosť niektorých členov dobrovoľných hasičských zborov Bratislava Dubravka a záležitosť postúpilo na vyjadrenie územného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Bratislava. To bolo za prvé. Za druhé zobralo na vedomie sťažnosť členov dobrovoľnej hasičského zboru Závada a záležitosť taktiež postúpilo na vyjadrenie územnému výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky do Polčanov. Za tretie odsúhlasilo nezaoberať sa anonymnou sťažnosťou občana z obce Čičava. Za štvrté zobralo na vedomie sťažnosť
pánova Pitku na 1 rokovania Krajského výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Košice za 5. zobralo na vedomie sťažnosť členov dobrovoľného hasičského odboru Malčice. V poslednom bode každého rokovania prezident dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky generálny sekretár dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, viceprezidenti a členovia prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky informovali o akciách, na ktorých sa zúčastnili od predchádzajúceho zasadnutia prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Na záver každého rokovania prezident dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky poďakoval prítomným za účasť a rokovanie ukončil. Vážené členky a členovia snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, vypočuli ste si správu o činnosti prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktorú odporúčam schváliť. Ďakujeme pánu Jozefovi Strakovi, členovi prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany za predloženú správu o činnosti prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany od ostatného zasadnutia snemu. Skôr ako budeme v rokovaní pokračovať predložením správy o hospodárení dobrovoľnej požiarnej ochrany za rok 2016, dovolte mi, aby som vás informoval o účasti na dnešnom rokovaní snemu. Celkového počtu 62 členov snemu je na dnešnom rokovaní prítomných 53 členov snemu, čo predstaví 85%, 48%. Snem je uznášane schopný. A teraz prosím Pavla Celúcha, člena prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany a predsedu Republikovej ekonomickej komisie DPO o predloženie správy o hospodárení na rok 2016. Vážené členky a členovia snemu, z poverenia prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky si vám dovolujem predložiť správu o hospodárení dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky za rok 2016. Celkový výsledok hospodárenia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v roku 2016 predstavuje zisk vo výške 130 671,32 €. Plnenie vlastných príjmov a príjmu z prijatej dotácie od ministerstva vnútra Slovenskej republiky predstavovalo sumu 4 095 389,78 €. A skutočné výdavky radené z vlastných finančných prostriedkov a z poskytnej dotácie predstavovali čiastku 3 964 718,46 €. Celkovej príjmovej položky, tak ako je uvedené v tabuľkovej časti, predstavuje dotácia z ministerstva vnútra Slovenskej republiky na činnosť dobrovoľnej požiarnej ochrany a celoplošné rozmiestnenie síl a prostriedkov hasičských jednotiek na Slovensku, dotácie pre dobrovoľné hasičské zbory obce, čiastku 3 153 000 €. A zostávajúcu čiastku vo výške 942 389,78 € tvoria vlastné príjmy. A ak hodnotíme oblasť príjmov podľa jednotlivých účtov, celkovú sumu tvoria účet 602, tržby za služby a propagáciu 459 575,97 €. Príjem od fyzických a právnických, na tomto účtu tvorilo príjem od fyzických a právnických osôb a organizácií za reklamu v časopise Požiarník, predplatné za časopis Požiarník, príjem za propagáciu publikácií Hasičský rok 2017 a v jednolistovom kalendári 2017. Príjem za služby poskytnuté v roku 2016 v mysle zmluvy od Transpetrolu a akciovej spoločnosti a príjem odbornej školy požiarnej ochrany Martin za uskutočené kurzy a školenia. Účet 603. Tržby za predaný tovar činili 86 223,62 €. Príjem za predaj tovaru prostredníctvom obchod dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Účet 644 úroky na bankový účet dobrovoľnej požiarnej ochrany
činili 26,55 €. Tieto príjem z úrokov na bankových účtoch územných odborov dobrovoľnej požiarnej ochrany, krajských výborov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a bankových účtoch sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Účet 647 osobitné výnosy činili výšku 1 070,47 €. Je to príjem na územných organizácií a dobrovoľnej požiarnej ochrany za medaile, oznaky odbornosti, odbornosti, skúšky, zaviadnosť a jednolistové kalendáre. Účet 658 výnosy z prenajmu majetku činili 198 906,75 €. Príjem za prenajom majetku priestorov budove dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Bratislave, Martine, Kuzmanihov, Martine, Priekope, Prešove, Košiciach, Spiskej Novej Vsi, Považskej Bystrici, Komárne. Prenajmy majetku dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky sú uskutočňované na základe nájomných podpísaných zmluv. Účet 661, príjem od organizačných zložiek, čiže 4560,39 €. Príjem na sekretariáte dobrovoľnej požiarnej ochrany od dobrovoľných hasičských zborov za poštovné zajíčo, príspevok za overené stanovy dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, za predaj symboliky dobrovoľnej požiarnej ochrany, medaily, odznaky odbornosti, služby za vernosť. Účet 662, príspevky od iných organizácií, či boli vo výške 13 084,52 €. Boli to prijaté príspevky od organizácií na akcie usporiadané územnými organizáciami dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a sekretariátom dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, napríklad príjmy na akt zaslúžili člen dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Príspevky od fyzických osôb vo výške 5058,19 €. Príjmy od územných organizácií dobrovoľnej požiarnej ochrany od fyzických osôb sponzorské na zabezpečenie akcií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Účet 664. Príjmy z členských príspevkov 166 693,14 €. Na tomto účte sa účtujú príjmy členských príspevkov za rok 2016 aj minulé roky zaplatené roku 2016. Je tu účtovaný aj príjem za členské preukazy dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Účet 665. Príspevky z podielu zaplatenej dane 7 190,18 €. Príjem na územné výbory dobrovoľnej požiarnej organizácie 2% z podielu zaplatenej dane fyzických a právnických osôb v roku 2016. Účet 691. To príjem dotácie, ten je vo výške 3 153 000 €. Príjem dotácie zo štátneho rozpočtu Ministerstva vnútra Slovenskej republiky na činnosť dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a celoplošné rozmiestnenie síl a prostriedkov hasičských jednotiek na Slovensku, dotácie pre dobrovoľné hasičské zbory obce. V oblasti výdavkov bolo čerpanie finančných prostriedkov zamerané na zabezpečenie plnenia úloh dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktoré vyplývajú z jej potrieb a poslania a dotácie pre dobrovoľné hasičské zbory obce v rámci celoplošného rozmiestnenia síl a prostriedkov hasičských jednotiek na Slovensku. Výdavky z vlastných príjmov a poskytované dotácie zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky sú súčené následovne. Účet 501 spotrebu materiálu vo výške 2 353 687,54 €. Dotácie ministerstva vnútra bola výška čerpania 2 226 286,29 €. Z vlastných príjmov to bolo vo výške 127 401,25 €. Na tomto účte sú účtované výdavky za nákup kancelárskych potrieb, nákup tlačí tonerov a iného spotrebného materiálu a iného materiálu na činnosť dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, odbornú prípravu, odborný výcvik, na činnosť výkonných a odborno-metodických orgánov, nákup pohonných hmot a potrieb pre služobné motorové vozidla, náklady na nákup materiálu, čistiacich a hygienických potrieb pre sekretariáty územných organizácií dobrovoľnej požiarnej ochrany, krajských výborov a sekretariát dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Je tu účtovaný aj nákup medaily dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, oznákov odbornosti, rozhodca, členských preukazov, tak ďalej je tu zaúčtovaný aj nákup nových notebookov a nainštalovaná
s nainštalovanými programami, antivírusovými programami na 4 roky a pre všetky územné organizácie dobrovoľnej požiarne ochrany Slovenskej republiky. Taktiež boli zakúpené prekážky pre všetky krajské výbory dobrovoľnej požiarnej ochrany pre hru mladých hasičov, Pamäť. A je tu účtovaný nákup materiálno-technického zabezpečenia dobrovoľných hasičských zborov obcí a nákup ochrany pracovných prostriedkov pre členov dobrovoľných hasičských zborov obcí. Budžet 502, spotreba energie, čerpanie 174 325,83 €. Dotácie ministerstva, bola výška dotácie 139 169,79 €. Z vlastných príjmov boli použité finančné prostriedky vo výške 35 156,04 €. Vo výdavkoch na tomto účte sú zahrnuté režijné náklady na sekretária dobrovoľnej požiarnej ochrany, územné organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a budovy dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Za úhrady elektrické energie, tepla, plynu, vody a odvod zračkovej vody. Na účte 504 predajný tovar, čerpanie 99 270,90 €. Z vlastných príjmov obchod 89 507,49 €, ostatné 9 763,43 €. Nákladom na tomto účte sa eviduje nákup zásoby tovaru predávaného prostredníctvom dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky obchod, ako aj zásoby medaily dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, oznakov odbornosti, rozhodca a členských preukazov. Účet 511, opravy a udržiavanie, čerpanie 230 826,13 €. Dotácie ministerstva vnútra Slovenskej republiky boli použité finančné prostriedky vo výške 139 462,17 € z vlastných príjmov bolo použitých 91 363,96 €. Čerpanie nákladov na tomto účte sú zahrnuté výdavky na opravu a rutinu a štandardnú údržbu služobných motorových vozidel, údržbu hasičskej techniky a hasičských vozidel dobrovoľných hasičských zborov obcí, opravy a údržba budov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, dokončenie zateplenia domu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Bratislave, výmena presklenia vstupu do budovy a výmena posledných starých okien za plastové a servis výťahu. V odbornej škole dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Martine bola vykonaná rekonštrukcia kotolne, oprava kanalizácie a na budove dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Martine v Riekope bola vykonaná oprava strechy. Účet 512, čerpanie 65 547,58 €. Dotácia bola použitá vo výške 1900 €. Z vlastných príjmov tam bolo použité finančné prostriedky vo výške 63 647,58 €. Na tomto účte sú zahrnuté výdavky na cestovné, diety a ubytovanie, vyplatené na súťaže, odbornú prípravu, ďalkové štúdie v odbornej škole DPO, na zasadnutia orgánov a organizácií a komisií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, na uskutočnené zahraničné cesty a náklady zo služobných ciest zamestnancov územných organizácií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Účet 513, reprezentačné čerpanie vo výške 7 532,73 €, všetko z vlastných príjmov. Po výdavkoch na tomto účte sú náklady za nákup reprezentačného pohostenia podaného pre členov pri zasadnutia orgánov a komisii pri návštevách na územných organizáciách krajských výborov dobrovoľnej požiarnej ochrany, odbornej škole dobrovoľnej požiarnej ochrany, sekretariáte dobrovoľnej požiarnej ochrany a pri prijatí tuzemských a zahraničných delegácií. Pardon. Účet 518. Ostatné služby, čerpanie vo výške 384 870,30 €. Z dotácie ministerstva vnútra boli použité finančné prostriedky po výške 253 857,23 €,
vlastný príjmok to bolo 131 012,80 €. Na tomto účte sú vykazané náklady na poštovné, nájomné, telefónne poplatky, služby internetu, rozmnožovanie, prepravné a ostatné služby spojené s odbornou prípravou, odbornou výstikovou činnosťou, s preventívno-výchovnou činnosťou, s zasadnutiami orgánov a komisií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, s medzinárodnou činnosťou a činnosťou územných organizácií dobrovoľnej požiarnej ochrany, krajských výborov dobrovoľnej požiarnej ochrany, odbornou školou dobrovoľnej požiarnej ochrany, sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Sú to náklady na vydávanie časopisu Požiarník, vydanie riednolistového kalendára rok 2017, vyplatené vydavateľské zmluvy za Požiarník a hasičský rok 2017. Tiež sú tu náklady na stravu a ubytovanie účastníkov súťaží, členov snemu, prezidia a republikových komisií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a poslucháčov ďalkového štúdia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Školenia a odborné kurzy pre členov dobrovoľných hasičských zborov obcí, výdavky na stravovanie zamestnancov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a náklady na strážnu a informačnú službu za upratovanie účtovnícke práce pre dobrovoľnú požiarnú ochranu Slovenskej republiky uskutočňované na základe zmluvy. Účet 521, nové náklady, čerpanie 415 072,92 €. Dotácie ministerstva vnútra Slovenskej republiky bolo použitých 270 200 €, z vlastných príjmov 144 872,92 €. Čerpanie výdavkov na tomto účte sú zahrnuté náklady za vyplatené hrubé mzdy zamestnancov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a vyplatené dohody o vykonaní práce pre územné organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky za rok 2016 a prednášateľ na podvodnej škole dobrovoľnej požiarnej ochrany Martin. Účet 524, zákonné sociálne poistenie, čerpanie 133 196,38 €. Dotácie ministerstva vnútra Slovenskej republiky bolo použitých 104 000. Zvláštny príjmom boli použité finančné prostriedky vo výške 29 196,38 €. Výdavky na tomto účte predstavujú odvody za skutočne vyplatených miest a dohod o vykonaní práce do sociálnej poistenie, nemocenské, starobné, invalidné, úrazové, poistenie nezamestnanosti, poistenie do rezervného fondu a poistenie pre jednotlivé zdravotné poistenie podľa stanovených limitov. Účet 527, zákonné sociálne náklady, čerpanie vo výške 5 568,30 €. Všetko bolo čerpané z vlastných príjmov. Výdavky na tomto účte predstavujú príspevok zamestnávateľa na strávne listy zamestnancov, zákonný príteľ do sociálneho fondu a vyplatené náhrady pri pracovnej neschopnosti zamestnancov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a odvod na doplnkové dôchodkové sporenie zamestnancov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Účet 532, dane a poplatky, čerpanie vo výške 14 237,11 €, všetko z vlastných príjmov bolo vykryté. A výdavky predstavujú zaplatené dane z nehnuteľnosti za rok 2016. Účet 538, ostatné dane a poplatky, čerpanie vo výške 3 169,62 €, všetko z vlastných príjmov. Vo výdavkoch sú zahrnuté náklady na nákup kolokov, notárske poplatky za overovanie dokumentov a podpisov, nákupy tuzemských a zahraničných diaľničných známok, odvod zákonného predielu do literárneho fondu za vydávanie časopisov, poplatok za odvoz odpadu a koncesionársky poplatok. Účet 547, osobitné náklady čerpanie vo výške 14 193,59 €. Všetko z vlastných príjmov. Čerpaní nákladov na tomto účte sú zahrnuté nákupy upomienkových vedmetov pre členov a funkcionárov pri životných jubileách vencov a kytíc pri pohrebu a výroba reprezentačných vedmetov pre krajské výbory dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Účet 549, ostatné náklady čerpanie 31 102,56 €.
Dotácie ministerstva vnútra bolo použitých 18 124,52 eur, vlastný príjmov 12 978,04 eur. Čerpanie nákladov na tomto účte je zahrnuté zaplatené povinné zmluvné a havarijné poistenie služobných motorových vozidel, poistenie majetku dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, úrazové poistenie účastníkov súťaži a odbornej prípravy, poistenie zasahujúcich členov dobrovoľných hasičských zborov a poistenie a poplatky na medzinárodnú činnosť a bankové poplatky. Účet 562. Čerpanie príspevkov od organizácií, čerpanie je vo výške 13 084,52 eur. Všetko z vlastných príjmov. Čerpanie nákladov na tomto účte sú zahrnuté výdavky územných organizácií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky zaúčtované z čerpania príspevkov od organizácií. Účet 563. Čerpanie príspevkov do fyzických osôb, čerpanie vo výške 5058,19 eur, všetko z vlastných príjmov. Čerpanie nákladov na tomto účte sú zahrnuté výdavky územných organizácií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky zaúčtované z čerpania príspevkov od fyzických osôb. Účet 565. Čerpanie príspevku 2% z dane, čerpanie vo výške 13 960,36 eur, všetko z vlastných príjmy sú to. Čerpanie nákladov na tomto účte sú zahrnuté výdavky územných organizácií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky zaúčtované z čerpania príspevkov 2% dane fyzických a právnických osôb. Daň z úrokov, čerpanie 14,15 eur, všetko z vlastných príjmov 11,15 eur, to bude asi chýba, takže 14,15 eur. Na tomto účte je náklad za zaplatenú daň z úrokov z bankových účtov územných výborov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, krajských výborov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Podľa predložených tabuliek zúčtovania výdajov a príjmov vykazujeme z poskytnej dotácie zo štátneho rozpočtu ministerstva vnútra Slovenskej republiky ku koncu roku 2016 nulový zostatok. Z vlastných príjmov vykazujeme k 7.12.2016 hospodársky výsledok zisk vo výške 130 671,32 eur. Vážené členky a členovia snemu, vypočuli ste si správu o hospodárení dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky za rok 2016. Prednesenú správu o hospodárení odporúčam s nimi schváliť. Ďakujem vám za váš čas. Ďakujem pánovi Celúchovi, členovi prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany za predloženú správu o hospodárení dobrovoľnej požiarnej ochrany za rok 2016. Dovolte mi, aby som privítal medzi nami prezidenta Hasičského záchranného zboru, pána generála Alexandra Nedlého, ktorý nás hľadal na Bajkalskej, ale až 22. Generálka je generálka. Čiže dávam hlasovať za predloženú správu, ktorá bola. Alebo má niekto ešte doplňujúce, alebo otázočku na predloženú správu? Ak nie, a nemá, či dávam hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Čiže konštatujem, že správa o hospodárení za rok 2016 bola schválená jednomyselne. Vážené dámy, páni, o slovo sa prihlásil inžinier Jozef Kovalčík, predseda Republikovej kontrolnej a revíznej komisie dobrovoľnej požiarnej ochrany s stanoviskom správe o hospodárení za rok 2016. Asi stanovisko komisie našej výborné predhlasovanie, pán prezident. Vážení hostia, vážení páni prezidenti, generálny sekretár, členovia prezidia, členky, členovia snemu. Predkladávam stanovisko Republikovej kontrolnej revíznej komisie v prednesenej správe o hospodárení 31.12.2016, ktorú ste už samozrejme schválili. Republiková kontrolná revízna komisia na svojich riadnych zasadnutiach vykonala kontroly hospodárenia
majetkom dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky za celý rok 2016. Vykonávala taktiež kontrolu účtovných dokladov, dokladov z autoprevádzky, ceniny a hotovosti pokladní. Konštatujeme, že vykonanými kontrolami neboli zistené žiadne pochybenia zo strany kontrolovaného subjektu a preto Republiková kontrolná revizná komisia doporučuje snemu predloženú správu schváliť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánu predsedovi, ale s ním sme rátali, že bude kladné stanovisko, tak preto sme to dali do tému odsúhlasiť. Ešte raz sa veľmi pekne ďakujem. V podstate sme sa dostali do bodu, že by sme dali prestávku, čiže vyhlasujem 20 minútovú prestávku. Čiže v rokovaní budeme pokračovať predložením návrhu rozpočtu z vlastných finančných prostriedkov DPO za rok 2017. Odovzdávam slovo pánu Pavlovi Celuchovi, členovi prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany, sa uvedený návrh rozpočtu predložím. Vážené členky a členovia snemu, dovolte mi, aby som z poverenia prezidia dobrovoľnej požiarnej pani Slovenskej republiky predložil návrh rozpočtu vlastných finančných prostriedkov dobrovoľnej požiarnej pani Slovenskej republiky na rok 2017. Časť. Toto je vlastne príjmy dobrovoľnej požiarnej pani Slovenskej republiky v roku 2017. Predpokladáme vo výške 926 000 eur, čo predstavuje výšku príjmu inkasa členských príspevkov, hospodársko-správne príjmy z prenajmu z tržieb za služby, predaj tovaru a požiarnej symboliky, príspevky od právnických a fyzických osôb na zabezpečenie akcií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, príjem od percent z podielu za platenie dane právnických a fyzických osôb, príjmy za propagáciu a reklamu v požiarníckom časopise, v jednoliskovom kalendári pro rok 2018 a publikácii roženky Hasičský rok 2018. Príjem odbornej školy dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Martin za poriadané kurzy a príjem predplatného časopisu požiar. Inokova časť. Celkové výdavky vlastných finančných prostriedkov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v roku 2017 predpokladáme vo výške 926 000 eur, z ktorých plánujeme hradiť čiastočné úhrady nákladov na úhrady energie, vodné, stočné, elektrickú energiu, plyn, teplo, kúrenie, napočtovné a telekomunikačné služby, nákup materiálu, kancelárskych, tisiacich a hygienických potrieb, nákup tonerov do tlačiarní a fotokopírovacích strojov, na nákup pohodných látok do služobných motorových vozidel, na úhradu povinného zmluvného a havarijného poistenia služobných motorových vozidel, na rutinu a štandardnú údržbu, na úhradu výdavkov za nájom sekretariátov územných organizácií dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Z vlastných finančných prostriedkov plánujeme hradiť aj výdavky na služby ubytovanie, strava a cestovné výdavky na zasadnutia republikových orgánov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ako je SNEM, prezidium Republikovej komisie dobrovoľnej požiarnej ochrany, súťaže dobrovoľnej požiarnej ochrany, IMZ-ky zamestnancov dobrovoľnej požiarnej ochrany, na služby účtovníctva, na stravovanie účastníkov súťaží, SNEMu a IMZ-ky zamestnancov, na poistenie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, majetok, súťaže, školenia a poistenie zasahujúcich členov dobrovoľných hasičských zborov. Z vlastných príjmov budú v plnej výške hradené náklady na tlač a vydávanie časopisu Požiarník, na akt zaslúžili člen dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, na výrobu ženských známok roku 2018, na tlač členských preukázov členov dobrovoľnej požiarnej ochrany a mladých hasičov, na nákup tovaru za predanie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, na údržbu a opravu budov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a služobných motorových vozidel, na reprezentačné územné organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, krajský výbor dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a sekretariát dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky na vydávanie publikácie hasičský rok 2018,
a jednolistového kalendára 2018 na daň z nehnuteľnosti, na výrobu medaily z mužiek oznakov dobrovoľnej požiadnej ochrany Slovenskej republiky, na mzdy a vyplatenie dohôd o vykonanej práce, na odvody z miest a dohôd mimo limit štátnej dotácie, na doplnenie minimálneho 5% poskytnutie dotácie zo štátneho rozpočtu a náklady, ktorých celková výška presahuje čiastku dotácie do štátneho rozpočtu. Pri predpoklade naplnenia plánovaných vlastných príjmov a výdavkov hradených z vlastných príjmov je dobrovoľná požiadna Slovenskej republiky za rok 2017 dosiahla vyrovnaný hospodársky výsledok. I napriek tomu je potrebné vyvinúť maximálne úsilie na hospodárne využitie finančných prostriedkov, ako aj na získanie prostriedkov z iných zdrojov, sponzorské, z projektov a podobne. Vážené členky a členovia snemu. Vypočuli ste si návrh rozpočtu dobrovoľnej požiadnej ochrany Slovenskej republiky na rok 2017, ktorý odporúčam schváliť. Ďakujem vám za pozornosť a za váš čas. Čiže ďakujem. Pánu Pavlovi Celkovi, členovi prezidia dobrovoľnej požiadnej ochrany Slovenskej republiky za predloženie návrhu rozpočtu vlastných finančných prostriedkov dobrovoľnej požiadnej ochrany Slovenskej republiky pre rok 2017. Má niekto nejaké pripomienky o predloženom materiálu? Nech sa páči. Šmigura Brezno. Ja na začiatok poviem, že nie som nejaký ekonom, ani nie som nejako finančne až tak dobre na tom, ale chcem sa opýtať. V roku 2015 sme vykazovali zisk, bardiovali sme tomu tie sklady. Nevidel som nikde v príjmoch nejaké tie peniaze zakomponované, do ktorého tu tiež vykazujeme zisk za rok 2016. Tých 130 tisíc eur, ja neviem, či sú nejaké zakomponované v príjmoch, alebo či tvoríme nejaký rezervný fond. Pýtam sa tak srdiacky, akože kde tie peniaze sú, alebo či sú niekde fyzicky na účte a tak ďalej. Ďakujem. Samozrejme, tie peniaze sú fyzicky na účte. A použije sa to rezerva, pokiaľ by niečo bolo treba mimo rozpočtový prostriedkov. Rezervy. 130 tisíc. A z roku 2015. Oni sa použili v roku 2016. Bo nie sú príjmo. Alebo sú príjmo. Sú príjmo, určite sú. Vlastne, vo vlastných príjmoch sú. Napríklad aj, ja sa ospravedlňujem za záchody na prvom poschodí, ale sami ste videli, že aké boli predtým, tak v súčasnosti prebieha a nastal havarijný stav, že 20-ky rúry pretekalo to ako cez prst, tak museli sme pristúpiť a práve tie prostriedky, tých 130 tisíc, čo zostalo z minulého roku, sa použije aj na toto. Bude to zase v celkovom rozpočte. Čiže ďakujem. Má niekto ešte nejakú pripomienku? Materiál? Niekto? Čiže dávam hlasovať, to je za predložený materiál návrh rozpočtu DPO SARA pre rok 2017. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že rozpočet vlastných finančných prostriedkov DPO SARA pre rok bol schválený jednomyselne. Dovolte mi, aby som vás informoval o prípravách Republikového hlavného zhromaždenia DPO SARA, ktoré sa bude konať 22. apríla 2017 v Bratislave. Čiže v súlade so stanovami DPO SARA a návrhom na zvolenie republikovaného zhromaždenia delegátov DPO SARA schválenie s nemom DPO SARA dňa 26.11.2016 sa republikovalné zhromaždenie DPO bude podať dňa 22. apríla 2017
o 9. zasadačke Kupka Jednota Slovensko v Bratislave. Čo sa týka pre pozvaných účastníkov, sekretariát pripravil pozvánku na republikové voľné zhromaždenie a po upresnení ešte tam bude zoznam kandidátov na prezidenta, zoznam kandidátov na generálneho sekretára, zoznam členov snemu, zoznam členov prezídia, zoznam členov republikovej revíznej komisie, časový harmonogram republikového voľného zhromaždenia, prihláška do diskusie a pripomienky na pracovné predsedníctvo. Pozvánky pre hosti boli zaslané, čo sa týka na ministerstvo vnútra, na prezídium, na ministerstvo obrany, z MOS, Samaritáni, Červený kríž a takisto budú pozvaní aj bývalí prezidenti, či predchodcovia. Zo zahraničných hostí boli pozvánky v slovenskom jazyku, účasť potvrdili už česky, maďarsky, rakúsky, poľsky, hasiči, kolegovia. To je, čo sa týka hostí, ubytovanie delegátov je zabezpečené na železnici, závod služieb Šancová 102, lomené A, kde bolo dozdané objednávka, počet, treba upresniť, prihlásiť sa. Ďalej, čo sa týka hostia, budú zabezpečení alebo ubytovaní hotel Holiday Inn Bratislava. Stravovanie bude zabezpečené v budove rokovania, čiže tam, kde budeme rokovať, tak tam bude aj strava, čiže na Bajkalskej 25. Jednota, čo sa týka pri delegáti, ktorí budú s hlasom rozhodujúcim, tak bude im dodaný materiál rokovací poriadok, volebný poriadok, správa o činnosti DPOSA, odkonania republikov valného zhromaždenia z 2012, program činnosti DPOSA na obdobie 2017 až 2022, návrh uznesenia republikovaného zhromaždenia, návrh na zloženie komisie republikovaného zhromaždenia, mandátovej komisie volebnej a v podstate všetky tí ostatní. Tento materiál sme prebrali včera na prezidii, tak ako bolo v správe. Stav je naozaj tak, ako bolo v pláne, tak príprava prebieha. Čiže všetko to, čo je na republikované zhromaždenie potrebné, tak príprava prebieha naozaj dobre. Čiže ďakujem. V podstate, ak sa chcete ešte niečo opýtať konkrétnejšie, nech sa páči. Všetko OK. Včera sme ten materiál bol ďaleko širší, ale predložím vám kandidátov, ktorí sa prihlásili na jednotlivé pozície, či na prezident DPO Sara Pavol Celúk, inžinierka Mária Godulová, magister inžinier Ivan Chromek PG, to je prezident a generálny sekretár na túto funkciu, čiže Miroslav Červík, Vendelin Horvát, a inžinier Jan Húšek. Čiže toto sú kandidáti na prezidenta a takisto aj na generálneho sekretára. Čiže asi všetko, ak sa chcete niečo ešte opýtať, alebo... Vážne? Čiže Pavol Celúk, inžinierka Mária Godulová, magister inžinier Ivan Chromek PG, to je prezident, čiže to sú kandidáti na prezidenta, na generálneho sekretára je Miroslav Červík. Červík. Zle počujete? Červík. Vendelin Horvát a inžinier Jan Húšek. Húšek. Dobre. Všetko. Dobre, má niekto ešte pripomienky alebo nejaké otázky?
Môžem uzavrieť tento bod? Všetko vám je jasné? Dobre, ďakujem. Pôjdeme do ďalšieho bodu, a to je poďakovanie členom DPO za prácu v voľovednom období 2012-2017. Súhľadne so schváleným programom v podstate budeme pokračovať naozaj o tom, že ako sme pôsobili týchto rokov v tomto voľovednom období. Čiže môžem pokračovať ďalej s tým, že pred 5 rokmi sme boli o 5 rokov v podstate mladší, vitálni, verím tomu, že sme išli všetci s plným nasadením, aby sme posunuli dobrovoľnú požiarnú ochranu a aby ten progres dobrovoľnej požiarnej ochrane bol. Ja si myslím, že toto volebné obdobie je naozaj veľmi úspešné z pohľadu histórie a to, keď vylicitujem len tie body, ktoré sa nám podarili, tak si myslím, že začala tá spanilá jazda tým, že momentálne súčasná vláda prijala do programového vyhlásenia vlády, že bude dobrovoľnú požiarnú ochranu finančne podporovať. To bolo úžasné, ja stále opakujem, že tak sme tomu neverili, ale skutok sa naozaj skutkom stal a tým ďalším bodom bol zákon ako taký. Čiže zákon, ktorý nás stavia na ten piedestal, čo si zaslúžime, ale si myslím, že aj budúcnosť, tento zákon, to, čo bolo v histórii, tí naši otcovia mali naozaj tú úroveň a si každý v tej obci alebo v mestách si vážili týchto našich hasičov. Ale tento zákon máme veľmi nám môže napomôcť, aby sme sa dostali na tú úroveň. Ďalej, čo bolo plošné rozmiestnenie celkového systému na Slovensku, profesionálne urobené, vyplňame tie časti Slovenska, kde není vykryté tie bloky a hasičským a záchranným zborom. Ďalej, legislatíva. Čiže legislatíva je prispôsobená tak, aby naozaj to bolo progres každým rokom, že každý hasičský, dobrovoľný hasičský zbor dostane financie. A potom tá spanilá jazda bola potvrdená aj tou technikou, príchodom techniky na obce, na mestá. Za týmto všetkým naozaj treba poďakovať, ja si myslím, že nič nového nepoviem, ale keby sme nemali svojho krstného otca v tomto podnímaní, tak možno táto cesta by trvala aj 100 až 150 rokov. My sme to dokázali, alebo je dokázané, čo sa týka technického vybavenia za respektíve 3 až 4 roky, respektíve až 5 rokov. Čiže to je úžasná vec a ja si myslím, že chváľte, lebo si to každý zaslúži, kto nám pomohol, čiže chváľte na tých vašich úrovniach, či už valných zhromaždení a rôznych podujatiach, čiže čo sme dosiahli a čo nám pomohol. Čiže to veľmi pekne ďakujem a pri tom všetkom stál aj prezident hasičského záchranného zboru a tiež mu treba poďakovať, lebo bol ten podporník, ktorý nám svojím spôsobom fandil, aby sa to dotiahlo, tak ako pán minister nastavoval celú tú situáciu. Čiže pán generál, ďakujeme. Čo ja radím medzi najpodstatnejšie veci v celých tom 5-ročnom cykle, že sme stali z popola, alebo proste z tej úrovne, kde len niektoré dobrovoľné hasičské zbory poskytovali prvú pomoc pre občanov v prípade mimoriadnych udalostí, požiarov, ale teraz je to systémová vec, že máme rozčlenených Ačka, Bčka, Cčka. Tie Ačka sú naozaj momentálne pripravení tak odborne, technicky, materiálne, že dokážu pomôcť tomu občanovi
svojom regióne, obci, štátu a to, čo je zaradené aj do toho plošného rozmiesenia. Úžasné, ako spomínam aj z toho dôvodu, že predstavte si minulosti pred nejakými 15 rokmi, aby hasiči stali o tretej, keď je mimo hasičný obvod ako obce alebo mesta, aby stali, išli pomôcť na druhú obec alebo 20 km ďalej, pomohli a po 6 nastúpili na prácu. Myslím si, že to boli ojedinelé prípady. Teraz to funguje v systéme. Chybičky sa nájdu, ale fungujú. Čiže to je veľmi podstatné a tak týmto ľuďom, ktorí sú začlenení do dobrovoľných hasičských zborov obcí, do výkonové zložky, tak treba jednoznačne poďakovať, že sme sa dostali do takéhoto stavu. Čo sa týka tých ďalších vecí, početný stav dobrovoľnej požiarnej ochrany našich členov sme zachovali, čo je veľký, si myslím, že tiež úspech, lebo v tejto dobe, kde každý pozerá sám na seba a je to, ja to stále spomínam, že to je obdobie predátorov a tieto naši hasiči chcú pomôcť a sú členmi dobrovoľného hasičského zboru, toho dobrovoľníctva, tak naozaj je to úžasné. Treba všetkým vám, tým funkcionárom, ktorí ťaháte do našich členov alebo do toho stavu členstva, len a len poďakovať. Ďalej sme si myslím, že všetkých vás treba pochváliť, čo sa týka mládeže, plameňu. Úžasná vec. Jedno, my ako možno jediný, alebo jedno z tých občianskych združení, kde sme, že vieme pripraviť toho mladého človeka až do tej dospelosti, či už v tej zodpovednosti, prístupu ku kolektívu, ďalej nejaké tie dotiahnutú do športu a proste okolo toho. Čiže to je takisto dobré. Čo sa týka odbornej školy, tak si myslím, že Čežasi je to medzník, kde za určité obdobie 5 rokov dáme kontrolnú otázku šéfovi, koľko sme za 5 rokov odškolili základný kurz? 9 000. Čiže, a tie ďalšie, ktoré sú kurzy, super, za rok ide okolo 3 000. Za minulý rok je to 3 000. Čiže si myslím, že je to obrovský nárast. Ďakujeme za tieto činnosti. Čo sa týka takých akcií, ktoré naozaj myslím si, že zrástli z nuly a majú svoju hodnotu a sú už aj v tom kalendári, tak je konferencia dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktorá sa koná v Martine a verím tomu, že bude pokračovať. Má to vysokú hodnotu odbornosti, má to napomáhať zase tej výkonovej zložke, či dobrovoľnému hasičskému zboru obcí a hlavne tých, ktorí okolo toho robíte. Čiže ďakujem organizátorom, na čele s Ivanom Kromekom, sekretariátom, okresným výborom z Martina, priestory a okolo toho, čiže veľké díka. Myslím, že vždy to treba spomenúť, lebo táto konferencia je naozaj potrebná. Úžasná vec, a to len pre mňa zaslúžili členovia. To je krásna akcia. Tí, ktorí odchádzajú svojím spôsobom do toho takého dôchodku po 60, tak je to krásna akcia. Ďalšie akcie, čo sa týka veľkej úrovni a Kireko ako také, vždy sme boli účastníkmi a podporovateľmi tejto akcie a verím tomu, že aj tento rok Kireko bude na vysokej úrovni a prispiete aj vašou účasťou, ale aj vašich kolegov. Previerka pripravenosti, či už kde boli v miestach, boli veľmi pripravené a všetky tie, ktorí boli organizátori a pomohli, takisto veľmi dobre. Plameň ako taký, ako Slovensko, čiže vysoká úroveň. Nedáme nespomenúť, že z ničoho v Banskej Štiavnici urobili krásnu akciu. Zapojili tam kvantum ľudia, ale aj tí ďalší, aby sa neurazili. Veľká vec vznikla aj v Šaštine. Organizátorom obidvom vám ďakujem, ale verím tomu aj okolo vás, tá partia, ktorá je, tak robí to srdcom a verím tomu, že budete pokračovať ďalej. Ďalej sa urobil ten program, ktorý verím tomu, že tento rok sa naplní zoznam členov, databáza členov odbornosti, kde sú, ako sú začlenení. Treba spomenúť aj
dneska to bolo aj v rozpočte, alebo proste v správe, v hospodárení, budovy, skrášľovanie, tie naše stánky sa vynovujú. Čiže ste počuli aj, čo sa týka vnútroška, je to dobré. A v podstate, dámy a páni, by som vám chcel ako členom snemu poďakovať za všetko ten váš prístup, že ste prispeli taktiež svojou aktivitou ku posunu dobrovoľnej požiarnej ochrany, a to tým, že ste boli aktívni, že ste boli slušní, lebo slušnosť je naozaj výsada, kde pri hasičoch, ktorí majú byť hrdí a pokorní, tak sa vyžaduje tá určitá tá slušnosť a disciplína. Ja si myslím, že disciplína, ak si pamätáte tých, ktorí ste boli predtým, tak disciplína sa zvýšila, skvalitnila. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem členom, ale podotýkam aktívnym členom, ktoré boli aktívni v tých komisiách jednotlivých. Nie tí, ktorí boli len napísaní. Ďakujem len, že boli napísaní. Ďakujem Republikovej kontrolnej a revíznej komisii na čele Jožkom Koročíkom za výkon, ktorý počas tých 5 rokov ste sa aktívne podielali na to, aby dobrovoľná požiarná ochrana naozaj fungovala. Ďakujem sekretariátu takisto, že prístup, že sme veci posúvali dopredu a na čele s generálnym sekretárom Mendelinom Horvátom. Ďakujem takisto aj zamestnancom dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktorí sú na jednotlivých tých stupňoch riadenia. Nemali to jednoduché v tom zrýchlenom hasičskom živote, kde nám to tempo udával pán minister a my sme to museli stíhať. Ja na záver hodnotím moje pôsobenie ako, myslím ešte to 22. to bude druhé hodnotenie, ale približné. Mňa toto jednočné obdobie naplnilo, verím tomu, že aj vás, a to náplne bolo to, že boli naozaj úžasní ľudia, ktorí chcú robiť a nehľadajú nejaké tie, hľadajú ako pomôcť človeku a tých regiónov, a to je úžasné. A tam tá skromnosť bola hrdosť, ale aj skromnosť ako všetko. Čiže ja vám chcem naozaj veľmi pekne poďakovať vám, ako členom snemu, všetkým funkcionárom na jednotlivých pozíciách, všetkým hasičom, ktorí priložili ruku k dielu toho 5-ročného cyklu. Chcem poďakovať vašim rodinám, že vám akceptovali, že ste odchádzali na úkor svojej rodiny za tými činnosťami, ktoré ste plnili, tie úlohy. Chcem poďakovať aj tým sponzorom, ktorí ste využívali na niektorá, na zabezpečenie niektorých tých akcií. Ale chcem poďakovať všetkým, ktorí nám boli sympatizanti a ktorí nám pomáhali. Čiže ďakujem veľmi pekne za pekný čas počas toho tých 5 rokov, že som mohol byť na čele dobrovoľnej požiarnej ochrany, a verím tomu, že ten štafetný kolík bude nasledovať takto za posledných tých 5 rokov, si myslím, že sa to zrýchlilo. Čiže ďakujem ešte raz. V podstate ďalej bude pokračovanie v tom, že urobili sme si také tablo snemu. I som vás poprosil, aby ste vyšli do vestibulu. Slávnostne ho zavesíme, aby tam bola pamiatka o nás, aby to bolo proste v histórii potom zhodnotené. A obdržíte každé jedno tablo, aj vy, každý jeden, aby ste sa tam našli, že ste boli takisto v tomto týme. Čiže ďakujem veľmi pekne. Prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany, prezidenta Hutského základného zboru, aby historické prvé tablo členov snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany zavesili na pripravené miesto od predstaviteľov našej organizácie od roku 2022. Nech sa páči, pani prezident. Dúfam, že tá zručnosť naša, že môžeme tak slavnosti, že je superné kredice. Dobre, vnikajte. Bravo.
Vidím, že už len na 5-10 rokov je tu niečo. Väčšieme budovu. No a teraz mi dovolte, aby som poprosil tiež prezidenta dobrovoľného žiadna ochrany prezidenta Atlantského záchranného zboru, aby vám udelil poďakovanie za pôsobenie v orgáne a samozrejme kopiu toho tabla, ktoré vám vlastne zavestili. Takže poprosím Bratislavu. Idete robiť, chcete aj fotky, alebo? Áno, aj. Áno, aj pín. Aj kameru. Budeme tu hodinu. Malacky. Bystrica.
Thank you.
Rimavská sobota. Veľký krtíž. Thank you.
ďakovania nie je nikdy dosť. Ja sa tak trošku vrátim do histórie nie ďalekej. Som začal spoločne s vami bojovať tu v Bratislave na funkcii, kde som teraz. V 2008. My sme sa tak všetci vrátili a aj svojim kolegom hovorím, skúste sa pozrieť profesionálnym hasičom, skúste si tak zamyslieť, kde ste boli v roku 2008, čo ste robili, aké ste mali funkcie. A potom si tak zatvorte oči a skúste si otvoriť tak pomyslenie tie hasičské stanice, profesionálne, a čo tam stalo. IFA Replik, Tatra 148, tí lepší 815 a Karosan Maliarska. Teším sa, že dnes už takéto stroje pomaly nemajú ani profesionály, nie? To ešte títo dobrovoľníci, nie profesionály. Ale musím sa vrátiť naozaj do toho roku 2008, vtedy by mi ani na um nenapadlo, alebo by som si nepomyslel, že tá spolupráca s dobrovoľnou požiarnou ochranou bude niekde úplne odlišne preč, pretože ja to rád spomínam. Moje prvé stretnutie s dobrovoľníkmi bolo niekedy v roku 1988, keď som išiel na prvý výjazd s profesionálmi z Michaloviec a pobili sme sa pri jednom požiari šopy s dobrovoľníkmi, normálne fyzicky, pretože sme si brali, že kto tú prúdnicu bude držať. Lebo to je náš požiar, nebudem si tak hovoriť, že to je náš požiar. To bol úžasný zážitok. Potom dlho naozaj dlhé roky nič, a keď v roku 2008 som sem nastúpil, ani by mi naozaj, ako som povedal, na mne nenapadlo, že teda tá spolupráca pôjde ďalej. Podarilo sa nám tie síly a prostriedky a vôbec celý ten systém hasičského záchranného zboru prekopať, posunúť podstatne ďalej. Naozaj môžem povedať zodpovedne a vysvetľujem to aj svojim kolegom, že čo sa týka techniky, výcviku a pripravenosti ochrany, sme nie na európskej, ale svetovej úrovni, lebo naozaj som pochodil, nechcem povedať celý svet, lebo to asi Adam nikto nedokázal, ale v takých relevantných, tých väčších, vyspelejších, aj nevyspelejších štátoch som bola. Zistil som, že nám môžu mnohí závidieť. Aj tú techniku, aj tú výstroj. Aj keď samozrejme nemáme všetko super, najlepšie, najnovšie, ako kolegovia z Dubaji napríklad, kde zase postradajú práve ten výcvik a odborníkov, pretože sú tam hasiči z celého sveta a je to iné. Niekto chráni svoj majetok alebo chráni majetok niekoho cudzieho. A potom prišlo obdobie, kedy sme si začali hovoriť, že skúsme niečo aj spoločne s dobrovoľnou požiarnou ochranou. Potom som stretol Vendelina Horváta a pána Minárika svojho času a stále to bolo také vážne. Vedeli sme o sebe, že fungujeme. Dobrovoľníci svoje, profesionáli svoje, ale tak nás napadlo spoločne s Vendom aj s pánom ministrom, či by sme sa neposunuli niekde inde a nevyskúšali zmeniť ani nie spoluprácu alebo nie tú techniku, ale systém. To je podstatné. Naozaj prvé 2-3 roky sme len rozmýšľali, ako by sa to dalo. Urobili sme si taký malý pokus. Nakúpili sme prvých 150, tuším, Iveco Daily. Rozdali sme nejaké tie liasky a vyskúšali si na také prvej vzorke, či by to vôbec išlo a ako to bude fungovať. A chvála Bohu, naozaj, že už hneď v tej prvej fázi sa dobrovoľníci a funkcionári a všetci chytili. Musím zodpovedne povedať, že na strane hasičského záchranného zboru sme sa vôbec nechytili. Moji kolegovia vôbec nechápali, o čo tu ide. A to dnes niektorí nechápu. Potom bolo také krátke obdobie ničoho, ale pred tými približne 5 rokmi sme sa rozhodli naozaj, že sa pustíme do toho podstatne lepšie a rýchlejšie. A prvé, čo bolo, treba urobiť legislatívne úpravy, vyhlášky, zákony. A s takou malou dušičkou sme pripravovali zákon o dobrovoľnej požiarnej ochrane. Lebo presadiť niečo, čo v niektorých štátoch sveta ani nie je bežné, aby nejaká spoločenská organizácia mala vôbec zákon,
je naozaj odvaha, no ale sami dobre viete, podarilo sa nám to na svete zákon o dobrovoľnej požiarnej ochrane, inovovaný zákon o ochrane predpožiarnej vyhlášky a išli sme teda ďalej. Rozdali sme viac ako 100 kusov techniky priamo z garáži pojazdnej, ďalších takmer 1000 kusov hasičskej techniky sme nakúpili a rozdali do obcí. A ak si povieme, že na Slovensku je necelých 3000 obcí, 2900, teraz neviem presne x obcí, a že my takmer viac ako jednej tretine máme techniku a viac ako možno dvoch tretinách máme tú rozšírenú penetráciu dobrovoľných hasičských zborov, to je niečo úžasné. Ja som myslel, že to bude tak behná dlhé tráte pre niekoľko prezidentov, či už dobrovoľníckych alebo profesionálnych, ale naozaj sme za 5 rokov vybudovali niečo unikátne. A ja sa teším z toho, že sme teda vybudovali nie sieť techniky, pretože technika o 2-3 roky skoroduje, pokazí sa, musieť prísť novšia ďalšia, ale že sme vybudovali sieť systém. Čiže vystriedalo sa za ten čas niekoľko ministrov, niekoľko prezidentov hasičského zboru, prezidenti dobrovoľnej požiarnej ochrany a prirodzene sa tu budú striedať stále. Ale teší ma to, že sa nám podarilo vytvoriť systém a stále ho ešte ďalej tlačíme, aby bol viac menej stály a stabilný. Možno, že prídu ďalší kolegovia, mladší, iní s inými nápadmi, možno ten systém upravia, ale chceme, aby to jadro zostalo, aby sa nemenilo, aby sa ľudia mohli meniť, aby mohli odchádzať, tak ako dnes sa možno sme sa stretli posledný krát v takomto zložení. Je úplne normálne, ako sa hovorí, že žiadny strom nerastie do neba, ľudia prichádzajú, odchádzajú, ale ten systém tu bude zostávať a my budeme spokojnejší, že aj keď odídeme a prídu ďalší, že to bude fungovať, lebo je smutné, keď niečo robíte 5, 10, 15, 20, 30, 40 rokov, odrazu po vás niekto príde, všetko zbúra a robí sa odznova. Čiže ak nie je stabilita akákoľvek, ekonomická, politická, personálna, manažerská, tak nič nemôžete postaviť. A ja som veľmi, veľmi rád, že za tých 8 rokov stability po obidvoch zložkách sa podarilo vybudovať tento systém, pretože len vtedy, ak niečo začnete budovať a niečo to budujete, môžete potom na tom stavať v budúcnosti. Ale ak vždy zbúrate všetko do základov a staviate odznova a potom zbúrate strechu a zase odznova, potom jedno poschodie a zase odznova, ťažko sa potom aj niečo presadzuje tým ďalším ľuďom v budúcnosti, pretože si myslia, však aj po mne to zbúrajú. Ja som veľmi rád, že som stretol úžasných ľudí v hasičskom zbore, ale najmä v dobrovoľnej požiarnej ochrane, lebo naozaj musím povedať úprimne, 10 rokov dozadu pre mňa dobrovoľná požiarná ochrana bola veľká jedna neznáma spoločnosť. Vedel som, že existujú, že športujú, že sem tam prídu pomôcť a tak ďalej. V posledných 2 rokoch sa karta enormne obrátila. To nehovorím vôbec o podpore detí, športu, prevencie, hovorím teraz naozaj o tej zásahovej činnosti. Mnohokrát som to povedal. Stretávali sme sa možno pri každom 30., 40., 50. požiari, nejaké udalosti dnes. Každý druhý, tretí požiar, udalosť, SMS tu nechodia, každú minútu z celého Slovenska vidím DHZ do 1., 2., 3., 5., 10. Všade ste s nami spoločne. Samozrejme, aj v našich radoch to trvalo, kým som vysvetlil svojim kolegom, že je to spolupráca, nie je to žiadny boj, že tu nikto s nikým nechce bojovať. Ešte horšie vysvetliť, že na začiatku boli dobrovoľníci, až keď prišli profesionáli a kým toto pochopili, čo to bolo tiež veľmi ťažké, ale myslím si, že dnes sme úplne niekde inde. Stretol som naozaj úžasných ľudí na tejto strane. Zažili sme spoločne takmer 5-ročnú okružnú jazdu po Slovensku niekoľkokrát. Pojazdil som, tuším, 2 alebo 3 auta.
keď som sa dostal do každej jednej obce a viete dobre, že s našim ministrom to niekedy bolo ťažké, pretože nedal nám mnohokrát spať ani minútu. Na druhej strane som šťastný, že som mohol byť pri tomto. To, že či to bolo dobre v tej 160-ročnej histórii, to ja nedokážem zhodnotiť. To naozaj zhodnotia ľudia, ktorí prídu po nás, možno o 5, o 10, o 20 rokov. Ale verím tomu, že naozaj sme dokázali za tých 5 rokov priniesť to najlepšie, čo sme vedeli. Stretol som úžasných ľudí aj na tejto ďalej strane. Vendo mi už je pomaly ako starší brat, lezie mi na nervy. Ako starší brat, samozrejme, chce byť vždy ten lepší. Ale ja som naozaj šťastný, že som stretol týchto ľudí a ja sa teda na záver chcem poďakovať celému v dokách vedeniu dobrovoľnej požiarnej ochrany, že ma usmernili. Že mi Benda začal dávať také súkromné hodiny dobrovoľnej požiarnej ochrany, aby som vôbec pochopil systém, ako to funguje, alebo nefunguje. Samozrejme, musím spomenúť za tých x rokov, pretože aj my sa vezieme momentálne v roku 15. výročia z Michalasického záchranného zboru. Musím spomenúť aj pána Minárika, ktorý bol v čase, keď som nastúpil prezidentom. Rád by som bol, aby ste ho pozdravili. A samozrejme chcem poďakovať Vácovi, ktorý možno nastupoval tiež ako malou dušičkou, že dokážem niečo, nedokážem. A možno raz budeme hovoriť, že bol jeden z mála, ktorý v tom čase dokázal naozaj veľa, ale ako som povedal, že to bolo na tých historii. Teším sa na ďalšiu spoluprácu a na záver sa chcem poďakovať prostredníctvom vás, vašim všetkým kolegom, lebo tu nemôžu byť, pretože ja to hovorím aj svojim ľuďom, že my sme len ten servis tam hore, tí manažeri, ale tí tam dole, tí mravčíkovia, oni robia tú prácu, oni chodia na zasahy, oni sa starajú o deti, o prevenciu, tam je to srdce. My sme tí, ktorí im musíme nájsť priestor, spôsob, financie, systém, ako ich podporiť, aby tú svoju prácu mohli robiť nerušene a spokojne. S veľkou úctou a vďakou sa teda chcem rozlúčiť s touto skupinou ľudí. Verím, že minimálne polovica už bude ďalšími delegátmi do budúcej práce a tými, s ktorými sa neuvidím pracovne, naozaj veľa, veľa, veľa ešte zdravia, šťastia za svojich rodín a ako hovorím aj svojim kolegom, prajem vždy šťastné návraty domov svojim rodinám. Ďakujem. Ďakujem pánu prezidentovi za pozbudivé slova, verím tomu, že aj tie ďakovné a naozaj je to zhodnotenie, je to toho nášho obdobia, že príde neskoršie, ale verím tomu, že bude to hodnotené obdobie ako pozitívne. Budeme pokračovať ďalej v našom rokovaní a otváram diskusiu ako ďalší bod. Čiže ako prvý sa do diskusie prihlásil. Skôr ako odovzdal prezident slovo, chcem poprosiť členov snemu, aby registrovali. V správe o činnosti prezidia sa čítala ako sťažnosť pána Labitku. Nebola to sťažnosť, ale žiadosť o prešetrenie. Takže poprosím vás, aby ste vnímali. Nie sťažnosť, ale žiadosť. Ďakujem. Ďakujem. Má niekto ešte do diskusie? Všetko jasné? Nech sa páči. Takže milá Michal.
územná organizácia Dubčanské Teplice. Chcel by som sa z tohto miesta poďakovať všetkým pracovníkom sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany za to, že sme spolu ťahli tri volebné obdobia po funkcii mojej predsedu územnej organizácie. Nedá mi, aby som sa verejne poďakoval za spoluprácu, ktorú sme počas tých 15 rokov spolu mali, aj keď sa dá povedať, že sme si niekedy liezli na nervy, ale boli to krásne chvíle, ktoré som tu na tejto pôde zažil, a preto by som chcel poprosiť Danku Mesarašovu, aby odovzdala každému jednému pracovníkovi moje poďakovanie, a na pamiatku chcem venovať túto našu krásnu publikáciu na Horný Turiec. Ďakujem za poďakovanie. Ešte niekto? Tak nikto? Všetci vysmiatí, tak to je dobré. Že môžem dať uzavrieť diskusie, dať hlasovať, že všetko je za, uzavrieť diskusie. Prešlo sa hlasovanie. Hlasovanie je niekto proti, čiže jednomyselne. Teraz prosím pána predsedu návrhovej komisie, doktora Emerika Kulpárka, za predloženie návrh na uznesenie. Ďakujem veľmi pekne. Tak rýchlo by som povedal ešte dve ich nejpejšie v tom 5-ročnom volebnom v podstate bez bolesti. Takže dostali ste v písomnej forme uznesenie z 11. zasadnutia Snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky 25. marca 2017 v Bratislave. 11. zasadnutie Snemu za A prerokoval, B na vedomie, C schvaľuje, D ukladá. Tam si treba dopísať prezidiu termín apríl 2017. A za druhé členom snemu informovať o výsledku rokovania snemu v najbližšom rokovaní územných orgánov DPO. To si škrtnite okresných výborov, to ešte nejaký ten čas potrvá, kým si na to zvykneme. Podstatné veci tak, ako ste dostali v písomných podkladoch. Má niekto na doplnenie uznesenia? Nech sa páči. Pán predseda, odporúčam pri bode D ukladá bod A nepustiť rokovania na toto diskusí, že by ste ho neoznel. Vy čo odpovedať? Dobre, tak odporúčam vypustiť. A prečíslo vás tým pádom. Všetko? Čiže nikto? Čiže ďakujem panu doktorovi Henrikovi Kolpákovi, predsedovi návrhovej komisie, za predloženie návrhu na uznesenie a celej návrhovej komisie za vykonanú prácu. Čiže môžem sa opýtať s tým, že kto je za predložený návrh na uznesenie, aby bol tak schválený, ako bol predložený predsedom návrhovej komisie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Čiže konštatujem, že predložený návrh bol schválený jednomyselne. Dostali sme sa bod záver.
tým, ja si myslím, že asi sme pánu prezidentu Hasičského základného zboru v mojom tom poďakovaní, v tom bode poďakovania sme spomenuli všetky tie veci, za ktoré vám naozaj treba poďakovať za váš prístup a všetko to, čo ste vykonali pre dobrovoľnú požiadnu stranu, pre členov, pre občanov a tam, kde to smerovalo. Ja osobne neodchádzam z dobrovoľnej požiadnej ochrany, odchádzam len z pozície, ale by som chcel byť nápomocný, čo sa týka dobrovoľných hasičských zborov, obcí, čiže v tom, aby sme posúvali tú odbornosť a akcieschopnosť jednotiek dopredu. Počas tohoto voľného obdobia som sa naozaj učil, alebo proste dával som, alebo zo seba som dával to, aby sme sa naučili slušnosti, čo sa nás si myslím, že podarilo, korektnosti, nejakým štandardom, ako to má fungovať. Myslím si, že niečo aj z demokracie, ale verím tomu, že to je dlhý proces. A verím tomu, že tie na týchto 5 rokov, ktorý obchádzame a tých, ktorí ešte budete, to je výzva pre vás, ale budeme spomínať naozaj dúnstvou a že sme naozaj priložili ruku k dielu a sa nám to aj naplnilo to, čo sme si dali na začiatku. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Prajem vám všetkým, aby sme boli hlavne zdraví a šťastní, lebo asi ste sa treba učiť, že naše hobby je, aj pri našom hobby musí byť aj nejaký úsmev. Ja to nejak tak ako zabudáme, čiže aj ten úsmev niekde v tej dobrovoľnej požiadnej ochrane. Takisto vám prajem veľa úspechov v práci, v poslovnom živote a v tom hasičskom živote, lebo sme tu na sneme. Tí, ktorí pokračujete ďalej, tak vám prajem veľa zdaru do zodpovednosti, lebo doteraz to veľmi dobre vystiel pán prezident s tým, že teraz je to o technike. Verím tomu, že už sme urobili krôčik, že akcieschopnosti tých Ačiek a Bčiek sú, ale je to ďalšie volebné obdobie o personále. Aby ste naozaj pokračovali ďalej vo výchove personálu, aby boli tí ľudia pripravení pre jednotlivé zásahy, či už mimoriadne udalosti, požiarov, povodní a tých ďalších vecí. Čiže prajem vám tiež veľa úspechov, pevných nervov, takisto úspechov aj v živote, či už pracovnom, osobnom a takisto nech sa vám v tom hasičskom živote darí. Bolo mi veľkou cťou, to myslím úprimne, že sme sa v živote stretli, ktorými som sa nepoznal. Verím tomu, že sa budeme stretávať a budeme nejak tak vymieňať si tie skúsenosti, kde sme urobili chyby, kde boli nejaké tie klady a posúvať ich ďalej. Ostali mi z týchto 5 rokov veľmi dobré spomienky na určité kúty Slovenska a verím tomu, že budem sa snažiť ich zopakovať. Je nejaké tie cesty, ktoré ma naozaj oslovili a budem rád, keď sa na tých potulkoch stretnem s vami, aby sme si zase pustili tú dobrovoľnú požiadnu ochranu. Klobúk pred vami skláňam. Ďakujem. Ďakujem.